Bol som nazvaný Dolindo, čo znamená bolesť. Sú jeho vlastné slová, aby vysvetlil význam tohto zvláštneho mena, ktoré bolo vymyslené a mu dané pri krste. Tohto talianského kňaza a Božieho služobníka, známeho u nás predovšetkým skrze novénu odovzdanosti. V tomto mene sa ukrýva program jedného celého života, ktorý rodičia dali svojmu piatému z 11 detí. Priatelia, pomodlíme sa spoločne zjednotení túto modlitbu, zvlášť s úmyslom o prekonanie tejto situácie ohľadom vírusu COVID, ktorý obmedzuje našu náboženskú slobodu, prosiac Pána o jej prinavrátenie a o vzrast našej katolíckej viery. Pomodlíme sa teda modlitbu Dona Dolinda, modlitbu odovzdanosti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Prečo sa neustále znepokojuješ a trápiš? Prenechaj svoje starosti mne a všetko sa upokojí. Uisťujem ťa, každý prejav skutočnej, hlbokej a úplnej dôvery vyvolá účinok, o ktorý žiadaš, a tvoja ťažká situácia sa vyrieši. O Ježišu, celkom sa ti odovzdávam, postaraj sa o všetko. Odovzdať sa mi neznamená najprv sa sužovať, búriť sa, zúfať si, až potom sa obrátiť na mňa s modlitbou plnou nepokoja, aby som sa ponáhľal k tebe. Odovzdať sa mi znamená pokojne zatvoriť oči duše, aby som ťa ja sám preniesol vo svojom náručí na druhý breh ako dieťa, ktoré spí v náručí matky. To, čo pôsobí zmetok a veľmi ti ubližuje, je tvoje zbytočné špekulovanie a vymýšľanie, tvoje nápady a vôľa poradiť si sám za každú cenu s tým, čo ťa trápi. Čo všetko by som neurobil, keď sa duša vo svojich duchovných i hmotných potrebách obráti na mňa a s plnou dôverou mi povie, postaraj sa o to ty. O Ježišu, celkom sa ti odovzdávam, postaraj sa o všetko. Keď sa trápite a snažíte sa získať mnoho milostí, dostanete ich málo. A naopak, keď je vaša modlitba tichým odovzdaním, dostanete ich veľmi veľa. V ťažkých chvíľach prosíte, aby som vám vaše utrpenie vzal, ale presne podľa vašich predstav. Obraciate sa na mňa, ale chcete, aby som sa prispôsoboval ja vám. Ste ako chorí, ktorí prosia lekára o vyliečenie, ale sami mu ordinujú, ako ich má liečiť. Nerobte to, ale modlite sa, ako som vás naučil v modlitbe Otče náš. Posväť sa meno tvoje. To znamená, buď zvelebený v tejto mojej núdzi a starosti. Príď kráľovstvo tvoje, to znamená, nech sa všetko pričiní o slávu tvojho kráľovstva v nás a vo svete. Buď vôľa tvoja ako v nebi, tak i na zemi. To znamená, ty rozhoduj v tejto veci, urob to, čo ty pokladáš za najlepšie pre náš pozemský i večný život. Ak mi úprimne povieš, buď vôľa tvoja, alebo postaraj sa o to ty sám, vtedy prídem s celou svojou všemohúcnosťou a vyrieším aj tie najobtiažnejšie situácie. O Ježišu, celkom sa ti odovzdávam, postaraj sa o všetko. Keď vidíš, že sa tvoje ťažkosti vzrastajú, miesto toho, aby ich ubúdalo, netráp sa. Opäť zatvor oči srdca a povedz mi s veľkou dôverou, buď vôľa tvoja, Pane, postaraj sa o to ty, Ježišu. A ja ti sľubujem, že sa o to postarám a vložím sa do tej záležitosti ako lekár s celou svojou božskou mocou. Ak bude potrebné, urobím aj zázrak. Aj keby si videl, že sa všetko ešte zhoršuje, nestrácaj ducha, ale zavri oči svojej duše a opäť povedz, postaraj sa o to ty, Ježišu. Uisťujem ťa, ja sa o to postarám. O Ježišu, celkom sa ti odovzdávam, postaraj sa o všetko. Starosti, zmetok, premýšľanie o dôsledkoch nejakej záležitosti sú v rozpore s dôverou v úplnú odovzdanosť.
Je to podobný zmetok, ako keď sa deti domáhajú, aby sa matka postarala o ich záležitosti a pritom to chcú riadiť sami. A tým jej svojimi nápadmi a vrtochmi prekážajú v práci. Zatvorte oči svojho ja a dovolte mi pôsobiť. Pokojne zatvorte oči a svoj vnútorný zrak nasmerujte na mňa a myslite len na prítomnosť. Od myšlienok na budúcnosť sa odvráte ako od pokušenia. Jednoducho si vo mne odpočíte, oprite sa o mňa, verte v moju dobrotu a ja vám prisahám pri svojej láske, že keď v takom postoji vyrieknete, postaraj sa o to ty, Ježišu. Ja to všetko zariadím, poteším vás, upokojím a pohľadím. Keď ťa budem musieť viesť inou cestou než tou, ktorou chceš ísť ty, ponesiem ťa vo svojom náručí, pretože neexistuje účinnejší liek, ako je zásah mojej milosti. Ale uvedom si jedno. Ja môžem prevziať všetko len vtedy, keď uprieš zrak duše iba na mňa, to znamená len vtedy, ak to chceš ty sám a keď mi úplne dôveruješ. Áno, keď sa mi úplne odovzdáš. Keď chceš všetko zhodnotiť, všetko vypátrať, na všetko myslieť, nemôžeš spávať. Dôveruješ tak len ľudským silám, alebo ešte horšie, dôveruješ len ľudskému zásahu. To prekáža plánom, ktoré s tebou mám. O, ako túžim po tvojej skutočnej dôvere. Chcem ti preukázať dobrodenie, ako veľmi ma zapmucuje, keď ťa vidím pobúreného a zúfalého. A práve o to usiluje Satan. Za každú cenu ťa chce znepokojiť, aby ťa pobúril a skryl ťa pred pôsobením mojej milosti a hodil ťa na pospas ľudskému konaniu. Preto mi dôveruj. Opri sa o mňa, zver sa mi so všetkým. Robím zázraky úmerne tvojej dôvere, s ktorou sa mi odovzdáš, nie úmerne tvojim starostiam. Keď sa nachádzaš v úplnej biede, vylievam na teba poklady svojich milostí. Ak máš svoje vlastné zásoby pomoci, hoci sú neveľké a staráš sa, aby si ich získal, zostávaš v prirodzenom priestore a prenechávaš veciam prirodzený priebeh, ktorému často prekáža Satan. Nejaký človek, ktorý uvažuje iba podľa ľudskej logiky, neurobil zázrak ani nikto zo svetcov. Božským spôsobom koná len ten, kto Bohu dôveruje. Keď vidíš, že tvoje záležitosti sa komplikujú, vyslov so zatvorenými očami. Ježišu, postaraj sa o to ty a úplne sa odvráť od svojho ja, pretože tvoje rozumovanie ti to len komplikuje. Takto postupuj vo všetkých svojich ťažkostiach. Počínajte si tak všetci a uvidíte veľké ustavičné i tiché zázraky. Zázraky, ktoré navonok nebudú ničím senzačné, ale pre vás budú veľké a okrem toho budú posilňovať vašu dôveru a lásku ku mne. Ja, váš Boh, sa o to postarám, to vám prisahám pri svojej láske. Vždy sa modlí s takýmto postojom a s takouto odovzdanosťou a budeš mať veľký vnútorný pokoj. Budeš zbierať plody mojej lásky, a to aj vtedy, keď ti darujem milosť obeti a lásky, ktorá zo sebou nesie utrpenie. Zdá sa ti to nemožné? Opäť zavri oči a z hĺbky svojej duše volaj. Ježišu, postaraj sa o všetko ty. Neboj sa, ja sa naozaj o všetko postarám. Potom budeš moje meno oslavovať tým, že sa úplne ponížiš. Tvoje modlitby nemajú takú cenu ako jediný skutok dôvernej odovzdanosti. Dobre si to zapamätaj. Neexistuje účinnejšia modlitba ako táto. O Ježišu, celkom sa ti odovzdávam. Vezmi všetko do svojich rúk, postaraj sa o všetko.